Takže, ak uvažujete kupovať v najbližších 6 mesiacoch byt, tak toto je váš kompletný návod, ako to sprocesovať, ako kúpiť nehnuteľnosť v najbližších 6 mesiacoch, takže budete extrémne pripravení na kompletne celý proces nákupu tej nehnuteľnosti. Takže dneska sa pozrieme na kompletne celý návod, čo vás čaká a budete vedieť presne každý jeden deň, čo sa bude diať. Takže poďme na to. Celých 6 mesiacov si rozdelíme na 3 veľké časti, to znamená plánovanie, nakupovanie a potom uzatváranie toho obchodu. Takže v prvej časti budeme venovať čo najviac času toho plánovania, aby ste vedeli, čo vás čaká, aby ste boli pripravení na ten nákup. Takže 2 mesiace budeme venovať čisto prípravám. Nebudete chodiť na prehliadky, budete sa čisto pripravovať na ten nákup toho bytu. 3 mesiace, fakt dlhá doba, budete venovať tomu nakupovaniu. Ako náhle už budete pripravení, tak 3 mesiace budete chodiť a nakupovať. Takže budete mať dosť času na výber, nebudete všetko spiechať, takže budete mať hromadu času na to, aby ste vedeli, čo chcete kúpiť. A potom v poslednom mesiaci sa pozrieme na to uzatváranie obchodu. Čo vás čaká po podpise rezervačky, čo vás čaká s podpisom kúpnej zmluvy, advokátnej úschovy, zástavných zmluv, všetko si to preberieme úplne dopodrobná, takže budete vedieť úplne presne, čo vás čaká každý jeden deň. Takže poďme na to. Ten celý proces bude podstatne rýchlejší, než budete predpokladať. Takže potrebujeme veľa času stráviť plánovaním. Pretože musíte byť extrémne pripravení na ten nákup, aby ste vedeli, že ako náhle sa objaví nejaký perfektný byt, ten byt, tak budete vedieť okamžite podpísať rezervačku, okamžite jednať, vyjednávať o cene a budete vedieť presne, že či kupujete za dobrú cenu alebo nie. Takže, čomu sa chceme vyhnúť? To je za mňa veľmi dôležitá vec. Vyhnúť sa potrebujeme tomu, aby ste strávili hodiny scrollovaním z realít, aby ste tam nestrávili ten čas tým doom scrollingom, že budete hľadať ten dobrý byt, ten najlepší byt, ktorý existuje, pretože ako náhle sa objaví tá dobrá nehnuteľnosť, tak tá zmizne za 2 dní. Jo, ako náhle ste už niekedy kupovali nehnuteľnosť, tak viete, že tie dobré byty miznú okamžite a na realitách zostávajú visieť už iba tie ležáky, tie, ktoré sú buď nejak vadné, alebo sú premrštené ceny. Takže ako náhle budete vedieť, na akú hypotéku viete dosiahnuť, viete presne ten budget, budete ready, budete hneď pripravení vypáliť a rezervovať ten byt, pretože tieto byty rezervujú moji klienti. Takže poďme na to. Deň prvý. Musíte si spísať to svoje prečo. Takže poďme si to písať. Čo nás čaká? Deň prvý. Prečo vlastne chcete kupovať tú svoju nehnuteľnosť? Čakáte dieťa? Zvýšili vám nájom? Alebo je to proste ďalší krok, ktorý chcete urobiť vo svojom živote a chcete už si kúpiť teda tú svoju novú vysnívanú nehnuteľnosť a už nechcete platiť nájom, alebo sa rozvádzate a potrebujete vyriešiť tú bytovú potrebu, alebo už všetci vaši rovesníci už majú kúpené a vy ste ten posledný z party, ktorý ešte stále nebýva vo vlastnom. Takže ako náhle chcete kupovať, majte jasno, prečo vôbec chcete kupovať tú nehnuteľnosť. Prečo vlastne chcete bývať vo vlastnom, či vám nie je lepšie bývať v nájme. Toto je za mňa strašne dôležitá vec, aby ste sa o tom pobavili aj v páre. Ako náhle kupujete obidvaja, tak tým pádom pobavte sa o tom, že čo má splňovať ten byt. Pobavte sa o tom, prečo to vlastne chcete riešiť. A aj keď to znie ako banalita, ale budeme sa k tomu vracať, budeme sa na to odvolávať, takže skúste sa o tom pobaviť úplne doma, otvorte si fľašku vína, pobavte sa o tom a uvidíte, že tie dôvody sú veľmi dôležité. Tak, postupne sa ideme presúvať do dňa 2. To znamená, počas druhého dňa si ujasnite budget, pretože potrebujete vedieť hlavne dve veci. Aké máte príjmy a aké máte výdaje.
A toto je za mňa strašne dôležité, pretože ako náhle vy budete chcieť riešiť hypotéku, tak vy budete potrebovať na základe vašich príjmov a vašich výdajov si nechať schváliť hypotéku. Ono to nejde bez toho, aby ste vedeli, ako budete mať predstavu o tej splátke. Pretože ako náhle si budete brať hypotéku na 4 milióny, tak čakajte, že budete 20 000 mesačne platiť ako na splátkach. Takže ono to môže byť celkom veľký dopad na vašu aktuálnu situáciu. Zároveň musíte sa pozrieť aj na tie výdaje samotné, pretože ako náhle vy budete riešiť tú hypotéku, tak každá hypotečná banka započítava aj tie výdaje, ktoré máte. To znamená splátky úverov, všetky hypotéky, ktoré už máte, leasingy na auto, ktoré máte, kreditné karty, ktoré už máte. Takže toto budete musieť vedieť už na začiatku si aspoň urobiť ucelený prehľad, koľko teda som schopný platiť mesačne na tej hypotéke, ktorú si budem brať. Pretože predpokladám, že ako náhle kupujete svoju prvú nehnuteľnosť, tak to nebudete kupovať v keši, ale budete si na to brať hypotéku. Zároveň budeme potrebovať si ujasniť ďalšie dve veci. A to je, koľko máte našetrené, to sú tie vlastné zdroje. A do toho budeme počítať ešte ďalšie veci. Do tých vlastných zdrojov môžete započítať aj koľko máte zainvestovaných, pretože áno, máte niečo zainvestované, máte to v akciách, ale to budeme potrebovať použiť do tej nehnuteľnosti. Takže potrebujete si urobiť research, potrebujete si skontrolovať všetky účty, koľko máte na investičných účtoch, koľko máte v ETF-kách, koľko máte v kryptomenách a tak ďalej. A zároveň častokrát sa mi stáva, že s týmto nákupom pomáhajú rodičia, takže potrebujete si sadnúť s rodičmi, pobaviť sa s nimi o tom, že teda koľko môžete od nich čakať, pretože vo veľkom počte prípadov s týmto pomáhajú aj rodičia, s tými vlastnými zdrojmi. Jo, takže toto je za mňa strašne dôležité, aby ste vedeli dopredu, ešte predtým, ako vôbec začnete uvažovať o tej hypotéke, o tom nákupe. Samozrejme, celý ten proces si prejdeme spoločne, takže ako náhle budete chcieť pomôcť tým dať dokopy maximum hypotéky, na ktoré viete dosiahnuť, neváhajte sa na mňa obrátiť, prejdeme si to spoločne. Ale to je len v rýchlosti. Takže, deň 3. Deň 3. Potrebujete si vyčistiť hlavu. Za mňa toto čistá hlava. Za mňa čistá hlava je dôležitá hlavne v tom, že ako náhle začnete riešiť hypotéku, začnete riešiť nákup nehnuteľností, tak prvá vec, ktorá vás začne bombardovať, sú seznam správy všetkých možných typov, alebo začnete aj pozerať na rôzne články na Hospodárskych novinách a budete vidieť hromadu negatívnych informácií o tom, ako zvyšujú ceny nehnuteľností, ako mladí, že si nevedia kúpiť byt a že nákup nehnuteľnosti pre mladých je nereálny. Musíte na to prestať takéto veci čítať, pretože moji klienti kupujú nehnuteľnosti, nemajú s tým problém a to, čo sa objavuje na správach, je absolútne utržené, vytrhnuté z kontextu a absolútne nereálne. Takže za mňa, ako náhle budete chcieť kupovať, tak prestaňte chodiť na Facebook, prestaňte si čítať správy, že tie ceny nehnuteľnosti sú ustrelené. Jo? Sú drahé tie nehnuteľnosti. Budú drahšie, a ako náhle si toto necháte vstúpiť do hlavy, tak nikdy nekúpite. Jo? Pretože tie nehnuteľnosti budú zdražovať. Pravdepodobne. Jo? Tie nehnuteľnosti za posledných pár rokov zdražili 4 až 5% každý jeden rok. Takže ak ste uvažovali o kúpe bytu pred 3 rokmi, ktorý stál 4 milióny, tak ten istý byt stojí dneska 5 miliónov. Jo? Takže tie ceny budú rásť. Jo? A my musíte počítať s tým, že proste tie ceny rastú a budú rásť. Ale vy chcete kúpiť v najbližších 6 mesiacoch, tam už ten rozdiel veľký nebude, takže tým pádom vy už na toto nemusíte myslieť a nemusíte dennodenne premýšľať nad tým, že áno, tie ceny nehnuteľnosti sú extrémne vysoké a len blázon by si kupoval v dnešnej dobe byt. Vidím to, už 5 rokov pracujem ako hypotečák a vidím, že aj pred 5 rokmi, keď sme kupovali nehnuteľnosti a byty, ktoré stali 2 milióny, tak vždycky sa našiel človek, ktorý povedal, že za 2 milióny byt v Brne
To je drahé, to nekupujte, to proste je extrémne predražené. A pozrite sa na tie ceny dneska. Jo, takže tie ceny vás nezaujímajú, aké boli v minulosti, nezaujíma vás, aké budú v budúcnosti, vás zaujíma to, čo je tam teraz a čo tam bude za 6 mesiacov, pretože my chceme kupovať za 6 mesiacov. Deň štvrtý. Ja to oddelím farebne, aby sme v tom mali jasno. Deň 4. Začíname pripravovať hypotéku. Dohodnite si v tento deň už schúzku alebo teda stretnutie s hypotečným specialistom, ktorý chodí v hypotékach. Nechoďte za finančným poradcom, pretože ten častokrát rieši 1-2 hypotéky za rok a tým pádom tie skúsenosti v hypotékach nemá. Takže veľmi doporučujem, choďte za špecialistom, ktorý sa venuje čiste hypotékám. Nemusím to byť ja, choďte za akýmkoľvek špecialistom, ktorý sa venuje čiste hypotékám a ten vám vysvetlí, aké máte možnosti, vysvetlí vám, na čo viete dosiahnuť a preberiete si kompletne všetky banky, vysvetlí vám najlepší postup a preberie s vami, ktorá banka je pre vás najlepšia. Pretože sú obrovské rozdiely v tom, aká banka vám dá aké maximum hypotéky. Hlavne v prípade, že podnikáte. Pretože u podnikateľov vy môžete kľudne fakturovať 130 000 mesačne ako IT konzultant. Ale vo finále pred bankou beriete čistého 72 000, pretože má vlastné kalkulačky na to, ako vypočítavať príjem z podnikania a tým pádom vy budete počítať s podstatne nižšou hypotékou, než ste si pôvodne plánovali. Zároveň, takže deň štvrtý, schúzka s hypotečným specialistom. Schúzka s hypotečákom. Tak. Preberiete všetky možnosti. Jo, to znamená, za mňa je toto strašne dôležité, aby ste neriešili tú hypotéku iba orientačne v banke. Toto je za mňa strašne nepríjemná situácia pre vás, pretože vám v banke síce na jednu stranu povedia, jasne, hypotéka, nebude žiaden problém. Ale ten bankér na pobočke nie je školený na hypotéky a nie je dostatočne kovaný na to, aby vám vedel dostatočne správne povedať, že áno, hypotéka reálne nebude problém, pretože on sa vás pýta, aké máte príjmy, vy mu poviete 50 000, OK, on to naseká do kalkulačky a povie vám, jo, tak s vašim príjmom dostanete na 25 000 mesačne splátku, takže 5 miliónová hypotéka nebude problém. Jo, ale ten bankér sa vás zabudol spýtať na to, že z akého zdroja je ten príjem. A ako náhle vy ste na dohode alebo ste na dohode o pracovnej činnosti, tak tým pádom DPČ vám banka absolútne nepríjme, pretože metodikou banky vy neprejdete. A tam nastáva problém. Jo? Takže ten bankér nešiel do hĺbky a tým pádom vy nemáte tú hypotéku schválenú. Takže toto veľmi doporučujem nechať si tú hypotéku schváliť dopredu. Aktuálne sú na trhu 3 banky, ktoré vám tú hypotéku vedia schváliť dopredu bez toho, aby ste mali vybranú nehnuteľnosť a máte dokonca až 3 roky na to, aby ste hľadali. Za mňa je to perfektná vec pre človeka, ktorý ešte nemá vybranú nehnuteľnosť. Práve keďže sledujete toto video, tak viem, že nehnuteľnosť vybranú nemáte, takže tým pádom toto je úplne najlepší produkt pre vás. Jo? Ide o to, že ako náhle vy budete mať už tú hypotéku schválenú, tak už banka od toho nevie cuknúť. Už vám nevie povedať, no ale vy máte príjem z niečoho iného, tak tým pádom vám tú hypotéku nedáme. Nie. Vy už budete mať schválenú hypotéku, podpísanú úverovú zmluvu a tým pádom už hypotéka je ready. Toto je za mňa strašne dôležitá vec, pretože vy ako náhle máte len prisľúbenú hypotéku, tak tým pádom sa môžete dostať do fakt veľkého problému, ako náhle vy podpíšete rezervačku, podpíšete rezervačný kontrakt a budete musieť zaplatiť a zložiť rezervačnú kauciu, čo dneska býva kľudne 200-250 tisíc a tým pádom sa stane to, že vy hypotéku nedostanete, dostanete sa do stresu, hypotéka nakoniec možno vôbec ani neprejde a vy prídete o 300 tisíc. Za mňa toto je najhorší scenár, ktorý môžete urobiť, takže dneska sa práve toto je cieľ toho videa, aby ste boli pripravení a neprišli o peniaze. Takže tie podmienky sú rozdelené u každej banky nejak.
Niektorá vám dáva nejakú prirážku za to, že si beriete 90% hypotéku, niektorá banka vám úplne v pohode schváli 90% hypotéku so sadzbou 80% hypotéky. Jo, ak by ste fakt chceli pozrieť na detail všetkých tých troch bank, ktoré s tým aktuálne dneska pracujú, možno, že sa stane, že toto video budete vidieť za 2 roky a budú ten produkt mať viacero bank, takže nebudem hovoriť konkrétne banky, pretože za 2 roky sa tá situácia môže kompletne zmeniť, takže tým pádom nebudem vám hovoriť konkrétne banky, zabukujte si schôzku so mnou a preberieme, ktorá banka má aktuálne najlepšie podmienky na trhu. Pretože aktuálne, ak by sme sa na to pozreli, tak jedna banka vám tú hypotéku schváli iba na 12 mesiacov, druhá banka na 2 roky a tretia banka na 3. Jo, takže tým pádom máme na výber z celkom veľkého množstva bank, niektorá je benevolentnejšia, niektorá má vysoké pokuty a niektorá má úplne najlepšie podmienky na trhu. Takže musíme ale zároveň vybrať tú banku, ktorá najviac vyhovuje tým vašim potrebám. Pretože aj keď by sme chceli vybrať tú banku, ktorá to má na 3 roky, tak môže sa stať, že vám nebude vedieť zobrať metodicky ten váš príjem a nebude to vedieť akceptovať, pretože má vo výnimkách, že neberie príjem zo zahraničia. Takže ak podnikáte v zahraničí, môžete na takúto hypotéku zabudnúť. No, takže to sú veľmi dôležité aspekty. Takže začneme podaním žiadosti. Teraz sa dostávame do dňa 5 až 20. To znamená schválenie hypotéky dopredu. Schválenie hypotéky. Toto je za mňa strašne dôležitá vec, aby ste mali tú hypotéku schválenú. Takže na to, aby sme tú hypotéku vedeli schváliť, budem potrebovať dosť veľa dokumentov. Jo? Takže ak sa chcete pripraviť na to a chcete vedieť už, čo budem ja od vás potrebovať dopredu, tak vám urobím kľudne maličký zoznam. Čo budem potrebovať? Budem potrebovať vaše občanky. Áno, budete mi musieť poslať občanský preukaz. Ak ste z IT a viete, že e-maily nie sú veľmi zabezpečené, tak vám nazdieľam zložku na Google Drive alebo nejakú inú zabezpečenú zložku, aby ste to neposielali mailom, ale budete to vlastne nahrávať do zložky, aby sa náhodou nestalo, že niekde likne vaša občanka. Takže toto si dávame na to bacha už. Za druhé, budeme potrebovať potvrdenie o príjme. Toto platí jedine v prípade, že ste zamestnanec. Jo? Toto funguje tak, že ako náhle vy budete mať príjem zo zamestnania, tak ja potrebujem na vašeho zamestnávateľa poslať formulár od tej konkrétnej banky. Toto vyplní váš zamestnávateľ, vaše HR alebo vaša mzdová účetní a potvrdí nám, koľko máte na výplate. A častokrát sa tam stáva to, že tam budeme na tom potvrdení o príjme potrebovať buď priemer za posledné 3 mesiace a priemer za posledných 12 mesiacov. A ktorý je nižší, ten sa berie. Jo, takže ako náhle tam máte aj započítané bonusy, ako náhle tam máte započítané ročné bonusy, kvartálne bonusy, tak oni sa v tom 12-mesačnom priemere stratia. Jo, takže ako náhle by ste to chceli nejak načasovať, že viete, že tam máte nejaký veľký kvartálny bonus, ktorý vám príde, tak ono sa to vo finále stratí v tom 12-mesačnom priemere. Takže môžete si kľudne spočítať sami, ako sa pohne ten 12-mesačný priemer, ako náhle vy dostanete ten veľký kvartálny bonus, ale častokrát to nerobí veľký rozdiel. Častokrát nám to urobí 500 korún rozdiel v tom 12-mesačnom príjme. Takže jo, môžete to načasovať, ale veľmi sa to neoplatí. Tak, čo budem potrebovať ako tretiu vec, sú výpisy z účtu. Toto je veľmi kritická vec, pretože tá banka chce vedieť, že či ste schopní splácať a to, čo tvrdíte v tej žiadosti, ktorú spoločne spíšeme, tak že či je pravda. Jo, mal som klienta, ktorý mal na výpisoch z účtu stávkovanie, sázel. Jo, prestávkoval viac ako 10% z výplaty a tú hypotéku mu zamietli. Takže aj tie výpisy, ako náhle tam máte nejakú vec, ktorá by tam nemala byť, tak vy to budete musieť dokladovať tej banke. Takže ak tam máte niečo, čo tam nemá byť, to znamená, že ste mali mesiac, kedy ste prestávkovali celú výplatu, tak to tam nedávajte. Nedávajte to tam. Proste nebuďte blbci. OK. Takže ako náhle budete mať 3 výpisy, tak tá banka to skontroluje. Ja na tie výpisy nepozerám, ja na to nemám čas, ale ako náhle to dostane do rúk schvaľovateľ, tak tie výpisy kontrolujú. Takže ako náhle tam budete mať sasku každý mesiac,
ako náhle tam budete mať odchádzajúcu platbu s poznámkou alimenty, tak to banka chce vedieť, čo to znamená, prečo niekomu platíte alimenty a koľko máte detí. Takže samozrejme to musíte priznať. A zároveň tá banka to chce vidieť kompletné nezačiernené výpisy. Takže nemôžete len urobiť výpis transakcií za 3 mesiace, potrebujete tam urobiť výpis za jeden konkrétny mesiac a toto doložiť 3-krát. Je to z toho dôvodu, pretože dá sa tam sfalšovať tie výpisy, dá sa urobiť výpis transakcií, kde si vyberiete, ktoré transakcie tam chcete vybrať, nechcete vybrať. Takže v tomto prípade potrebujem výpis, kam chodí výplata. Môže tam sa stať situácia kľudne, že tam chodí výplata jak vaša výplata, tak aj výplata manželky. Nie je to problém. Ale ten výpis musíme dodať celý. 4. Ako náhle podnikáte, tak budeme potrebovať daňové priznanie za ten uzavretý rok. Aktuálne teraz 2025. A z toho sa bude počítať váš príjem. Na čo sa zabúda je, že ako náhle vy podáte daňové priznanie, tak ja budem potrebovať aj potvrdenie o tom, že ste to podali, potvrdenie o podaní a zároveň potrebujem potvrdenie, že ste aj zaplatili daň. Toto je vec, na ktorú sa častokrát zabúda, že ja potrebujem aj potvrdenie o tom, že ste tu tam zaplatili. Takže ja potrebujem vygenerovať PDF-ko z tej transakcie, ktorú ste poslali na zaplatenie tej dane, ktorú ste si vypočítali v rámci daňového priznania. Takže toto tam musí byť. 5. Budeme potrebovať doložiť pravdepodobne ostatné veci. Ostatné znamená, že banka si môže vyžierať, čo chce od vás. Hypotéka nie je nárokový produkt. Vy nemáte nárok na hypotéku. Banka chce vedieť, že budete schopní splácať a ako náhle banka porušila to, že neskontroluje vašu bonitu, vašu schopnosť splácať dostatočne do hĺbky, tak tým pádom a schváli vám tú hypotéku, tak vy sa môžete s ňou súdiť a môže sa stať, že ako náhle vyhrajete ten súdny spor, tak budete mať hypotéku s 0% úrokom. Čiže super, ale tým pádom si banka dá sakramensky dobre záležať na tom, aby skontrolovala vašu bonitu a skontrolovala to, že že ste dostatočne schopní splácať ten úver, ktorý máte. Jo, takže toto je za mňa dôležitá vec. Čo si môže banka dožiadať, sú výplatné pásky, výpisy za 6 mesiacov, nielen za 3, môže si zažiadať o výpis dôchodového poistenia, že či za vás zamestnávateľ platí dane, môže si dožiadať čo len chce. Pracovné zmluvy, všetko. Jo, takže ako náhle bude mať nejaké pochybenie o tom, že či budete schopní splácať, tak si to dožiada. A verte mi, dožiada si to. Tak jo. Ak by ste chceli a ak by ste si to chceli už chystať ešte predtým, než vôbec budeme žiadať o tú hypotéku, tak vám doporučím, začnite si tie dokumenty nahrávať na svoj osobný drive, začnite si tam nahrávať občanky, prechodné pobyty, trvalé pobyty, začnete si tam nahrávať tie výpisy z účtu, potvrdenia o príjme a tým pádom môžete mne už všetko poslať naraz, tým pádom budete šetriť jak môj čas, tak aj váš a tým pádom budeme už vedieť, na čo nám chýba a tak ďalej. Takže tak. Poďme na deň 21. Deň 21. V tomto momente už máme požiadané o hypotéku. Žiadosť o hypotéku sa rieši tak, že vy musíte vyplniť žiadosť. Ešte predtým, než budeme mať hypotéku schválenú, tak musíme podať žiadosť. Každá banka má vlastný formulár, niektoré banky sú ešte stále papierové, takže budeme to musieť vyplniť na papier, ale sú banky, ktoré to majú kompletne online, takže sa vám vyplní žiadosť do vyplneného formulára, pošle sa vám SMS-ka a vy to podpíšete krásne na mobile. Za mňa super postup, ale záleží banka od banky. Ako náhle mi podáte žiadosť, tak tá žiadosť je nezáväzná. A za mňa nemusíte sa báť podávať žiadosti. Za mňa týmto strašia finanční poradci, ktorí absolútne nemajú skúsenosti s podávaním žiadosti do bank, pretože vy ako náhle podáte žiadosť, tak je to kompletne nezáväzné. Samozrejme, každá druhá banka vidí, že ste podali žiadosť. Ale to, že si podáte žiadosť do konkrétnej banky, nič neznamená. Je to len o tom, že banka zhodnotí, či máte dostatočnú bonitu na to, aby ste tú hypotéku dostali. Ako náhle vy hypotéku nedostanete, alebo máte exekúcie na sebe, tak tým pádom vám tú hypotéku zamietnú. To už je problém. Ale ako náhle máte na sebe exekúcie,
tak mi to povedzte dopredu a ja tú žiadosť nepodám, aby nám to nezamietli. Jo, takže to je jediný dôvod, kedy vám tú hypotéku zamietnú hneď. A toto je negatívny záznam v registroch, takže na toto si dávajte pozor. Ale ako náhle to riešite tú hypotéku s špecialistom na hypotéky a ten sa vás spýta dopredu, že či máte exekúcie alebo insolvencie, tak tým pádom máte jasno a môžete podávať úplne v pohode tú žiadosť. Zároveň, čo je ale nebezpečné, je podať si žiadosť do 6 bank naraz. Toto nerobte. Jo? Ako náhle banka uvidí, že máte 6 rozbehnutých žiadostí a zamietnuté 2, tak tá 6. banka uvidí tých 5 predtým rozpracovaných žiadostí a ani sa nebude snažiť žiadosť schváliť, pretože už vidí, že ste 5-krát žiadali v ostatných bankách. Takže toto nerobte. Ale ako náhle budete mať podanú žiadosť do jednej konkrétnej banky, tak tým pádom s tým nie je problém. Tak. Dostávame sa do momentu, kedy už budete mať podanú žiadosť a schválenú hypotéku. Takže my tej banke dodáme všetky dokumenty v rámci vašej bonity. To znamená, všetky tie doklady, ktoré sme si hovorili, dodáme to ako v rámci jednej zložky, dodáme kompletne celú na tú banku a tým pádom už budeme mať hotovo, čo sa týka všetkých dokladovania, všetkých dokladov. A tým pádom vám príde oznámenie, že vám schválili hypotéku. Čo nás čaká následne, to znamená v deň 22, je schválená hypotéka. Hypotéka. A tú hypotéku budete mať schválenú v 2 možnostiach. Buď sme sa spoločne dohodli na tom, že si nechávame schváliť to úplné maximum, na ktoré sa viete dostať, alebo sme sa dohodli na tom, že si necháme schváliť iba tú časť tej nehnuteľnosti, ktorú potrebujete pokryť z tej hypotéky. Pretože ak máte jasno, že chcete kupovať byt za 5 miliónov a máte milión z vlastných, tak tým pádom 4 milióny vám bohate stačia. Takže máte schválený 4 milióny. Ale môže sa stať, že si necháte schváliť kompletne celých 10 miliónov na to maximum, čo vás vlastne banka pustí, ale vybrali sme banku tak, aby tam nebola žiadna sankcia za nedočerpanie tej hypotéky. To znamená, že ako náhle vy použijete iba 1 milión z tej hypotéky, aj keď ste si nechali schváliť 10, tak vy stále budete platiť iba z toho miliónu. A tých 9 poviete banke, hej, to si nechajte. A tým pádom budete platiť iba z toho miliónu, ktorý ste použili a budete to platiť teda najbližších 30 rokov, alebo podľa toho, jak ste si nastavili tú splatnosť. A tým pádom budete platiť 5 000 mesačne, nie 50. Takže tak. V tom momente sa dostávame k tomu, že si musíme vysvetliť úverové zmluvy. Úverová zmluva je strašne obsiahly dokument, má 6 strán. Kompletne si prejdeme každé jedno slovo, ktoré v tej úverovej zmluve máte. Už dneska nie sú tie obrovské štosy papierov, ktoré musíte podpísať v rámci hypotéky. Dneska tá úverová zmluva má 6 strán. Sú tam iba tie najpodstatnejšie veci. Jo, budete tam mať presne uvedené, čo vás čaká, aké máte podmienky, aké sú stornopoplatky, aká tam je sankcia za nedočerpanie toho úveru. Pretože môže sa stať, že po 3 rokoch nenájdete žiadnu nehnuteľnosť, poviete banke, že fakt sme nenašli žiadnu nehnuteľnosť, odstupujeme od zmluvy, tak tým pádom tam je sankcia za to a tá sankcia je dneska nastavená na úrok, ktorý ste mali zaplatiť za to obdobie tých 3 rokov. Maximálne 50 000. Jo, samozrejme, líši sa to banka od banky, prejdeme si to u každej úverovej zmluve. Čo je dôležité pre vás, je vedieť, v akom momente je to závazné alebo nezávazné. Všetky momenty až do toho schválenia hypotéky sú kompletne nezáväzné. Vy ako náhle, aj keď budete mať schválenú hypotéku, tak vy stále máte 30 dní na to, aby ste sa rozhodli, či tú hypotéku chcete alebo nie. Čo je za mňa úplne perfektné, dáva vám to hromadu času na premýšľanie, môžete si premyslieť, či to vôbec chcete, či chcete znížiť, zvýšiť alebo inak manipulovať s tou hypotékou, takže máte fakt 30 dní na to, aby ste sa rozhodli, či to chcete. A až v tom momente, ako náhle to podpíšete, tak vtedy je to už závazné a začína vám bežať tá doba 1, 2 alebo 3 roky na to, aby ste našli a kúpili tú nehnuteľnosť, ktorú chcete kúpiť. Takže, čo je ešte za mňa dôležité, je, ako náhle vy to už podpíšete, tú úverovú zmluvu, tak vám začína bežať fixácia. Aj keď ešte neplatíte hypotéku, aj keď ešte nemáte vybranú nehnuteľnosť, ktorú chcete kúpiť,
už v tomto momente vám začína bežať fixácia, takže sa reálne môže stať. Takže môže sa kľudne stať situácia, že vy nájdete nehnuteľnosť až po 2 rokoch a tým pádom na tom fixe budete iba 1 rok. Jo, pretože ako náhle tam nastavíme 3-ročný fix, tak tým pádom 2 roky ste neplatili nič a už iba rok zostávate na tej časti tej vysokej úrokovej sadzby. Jo, takže toto je za mňa strašne šikovná vec, ktorú môžete využiť alebo nie. Zároveň s týmto sa mi spojí strašne častá otázka, kedy začíname platiť. Platiť začínate až mesiac potom, ako máte vyčerpané peniaze z hypotéky. Takže tá prvá splátka hypotéky príde až mesiac potom, čo ste použili peniaze z hypo a tým pádom vy budete platiť až mesiac následujúci. Ako náhle ste si nastavili tú splátku na 20. v mesiaci, tak prvá splátka vám príde až mesiac potom, čo ste použili peniaze a tým pádom budete platiť až ďalší mesiac. Poďme ďalej. 22, 23. Preštudovanie úverovej zmluvy. Za mňa, ja nie som úplne fanúšik toho, aby ste podpisovali zmluvu hneď potom, čo vám ju dám. Nepáči sa mi to. Nemám to rád u finančných poradcov, ktorí vás nutia podpisovať nejaké zmluvy bez toho, aby ste mali dostatok času na to, aby ste si to preštudovali. Čož u mňa je štandard. Jo, to znamená, prejdeme si kompletne celú zmluvu bod po bode, ja vám ju dám domov, vy si ju naštudujete, až v tom momente, ako náhle ste ready podpisovať, tak až v tom momente to podpisujeme. Jo, pretože za mňa je najdôležitejšia vec, aby ste vedeli presne, čo podpisujete, pretože je to obrovský záväzok, hypotéka je častokrát najväčší transakcia, ktorú vlastne v živote urobíte, takže toto je za mňa strašne dôležité, aby ste vedeli presne, čo vás čaká. Poďme na ďalší deň, 24. Toto už je voliteľné. Za mňa je strašne šikovná vec, aby ste si vyskúšať si platby na nečisto. Vy budete mať schválenú hypotéku na x miliónov. To znamená, že tam budete mať celkom vysokú splátku. A vy už si tú hypotéku nechali schváliť, takže tým pádom vy už počítate s tým, že tú hypotéku budete platiť. Skúste si ale, aký to bude mať dopad na ten váš rozpočet. Vy budete, povedzme, že vy aktuálne platíte 20 000 nájom, ale tú hypotéku ste si nechali schváliť na 35 000. Skúste si priložiť trošku a urobiť tlak na ten rozpočet a tie platby, ktoré by ste normálne tlačili do nájmu, tak skúste to navýšiť o tých pár tisíc a dávať to na sporiaci účet. Uvidíte, aký to bude mať tlak na váš rozpočet, uvidíte, aký to bude mať tlak na budget a tým pádom budete ale pripravení. Ako náhle vy už budete začínať splácať tú hypotéku, tak už budete vedieť presne, do čoho idete. A toto moji klienti vedia a všetci moji klienti sa tým pádom vyhýbajú tomu šoku, že ako náhle nastúpi platenie hypotéky, tak tam nie je taký šok na ten rozpočet. Tak, deň 25. Pripraviť si peniaze na rezervačku. Príprava na rezervačku. Neviem už písať. Takže, v prípade, že budete podpisovať rezervačku, tak vás realiťák vyzve k tomu, aby ste podpísali rezervačnú zmluvu, ale súčasťou tej rezervačnej zmluvy je aj tzv. Rezervačná kaucia. Tá je vo výške 2 až 5% skupnej ceny. To znamená, že vy si musíte nachystať 200 až 400 000 na tú rezervačnú kauciu. Takže toto musíte mať nachystané v hotovosti, pretože ako náhle to máte v akciách alebo v nejakom inom produkte, tak vy si to musíte z tých akcií vytiahnuť. Takže tým pádom nachystať si to na sporiaci účet, kde si to viete automaticky vytiahnuť a viete to použiť do 2 alebo do 3 pracovných dní. Jo, takže toto si nechajte previesť z akcií alebo z investícií na sporiaci účet, aby tam bol nejaký úrok, ale tak, aby ste ich mali v pohotovosti a ako náhle budete mať tú správnu nehnuteľnosť, tak viete na to reagovať. No, pretože vy budete reálne potrebovať 10% vlastných zdrojov. Ako náhle ste teda mladí klienti, alebo ako náhle ste starší, to znamená, ak máte 36 rokov a viac, tak tým pádom budete potrebovať 20% vlastných zdrojov. Jo, ale častokrát sa môže stať, že vy
môžete tú rezervačku, ten poplatok za tú rezervačnú kauciu započítať do tých vlastných zdrojov. Samozrejme, na toto vás musí nachystať ten váš hypotečný specialista v komunikácii s tým realiťákom. Takže toto je na to, aby ten realiťák komunikoval so mnou a ja komunikoval s ním. Ako nastaviť tú kupnú zmluvu, ako nastaviť kompletne celý ten proces, tak aby ste tú rezervačnú kauciu vedeli zakomponovať do kupnej ceny. Toto je za mňa strašne dôležité, je na to správny postup, takže na toto potrebujete špecialistu. Toto ale nemusíte chystať. Tie vlastné zdroje nemusíte mať nachystané na účte, môžete to mať kľudne ešte nachystané v tých akciách, nechajte to tam pracovať, ale musíte rátať s tým, že ako náhle príde ten čas, tak potrebujete tie peniaze mať za tých 6 mesiacov, čo sme si na začiatku definovali, ich potrebujete mať nachystané, takže počítajte s tým, že ich budete vyťahovať. Tak. A zároveň nedoporučujem to držať v akciách, pretože ako náhle to budeme používať za 6 mesiacov, tak za 6 mesiacov sa môže stať, že príde krach na trhu. Takže doporučujem to mať ideálne na spojacom účte alebo na nejakom produkte, kde nie je taký výkyv tých prostriedkov. Jo? Tak, pôjdeme na deň 26. V tomto bode už máme jasnú predstavu, aký je váš budget. Máte schválenú hypotéku, vymyslím si na 7 miliónov. Vieme, že dávame 2 milióny z vlastných zdrojov. A tým pádom vieme, že na maximum ceny tej nehnuteľnosti, ktoré sa môžete pozerať, je 9. Toto je za mňa strašne dôležité, pretože už v tomto momente viete presne, aký máte budget. Máte schválené maximum tej hypotéky, takže hypotéka už viete, že nepôjde vyššie ako 7 miliónov. Máte nachystaných vlastných zdrojov 2 milióny a viete, že už tam proste ďalej nevyškrabete viac ako 2 milióny, takže tým pádom máme jasný budget a vieme, že proste ako náhle tam bude nehnuteľnosť, ktorá stojí 9 miliónov 100 tisíc, tak to nemá zmysel ani chodiť. Takže už tým pádom viete presne, že tých 9 miliónov je absolútny strop tej ceny, tej nehnuteľnosti, na ktorú máte ísť. Takže tým pádom máte o mnoho jasnejšiu predstavu, čo môžete kupovať, za koľko si to môžete dovoliť a tým pádom viete presne, že 9 miliónov je pre vás strop. V prípade, že tú hypotéku schválenú dopredu nemáte, tak tú istotu nemôžete mať, pretože vy ako náhle pôjdete do tej banky a zmení sa akákoľvek situácia s vašou bonitou, to znamená, pôjdete na materskú alebo sa dostanete na PN-ku. Na toto sa častokrát zabúda. Vy ako náhle pôjdete na PN-ku, tak vám banka neschválí hypotéku. Kvôli tomu, že ste dlhodobo na PN-ke a vy máte pokles príjmov. Takže ako náhle ste zdraví, tak si nechajte schváliť hypotéku a potom sa už vám môže stať, čo chcete. No, ale za mňa toto je strašne dôležité, aby ste vedeli ten budget a mohli jasne jednať. A teraz až začína deň 26, 27, kedy sa vôbec začíname baviť o tom, čo chcete kupovať. Áno, až v tomto momente sa začíname baviť o tom, že či chcete byt, že či chcete 4K kačko, alebo 4 plus 1, alebo chcete akúkoľvek inú nehnuteľnosť. Až v tomto momente, potom ako máte schválenú hypotéku. Pretože doteraz sme sa bavili iba čisto obecne. Ako náhle nemáte jasno v tom budžete, tak až teraz sa začíname baviť o tom, že či chcete byť 4 plus KK, pretože ako náhle máte schválených 4 milióny hypotéku, tak za 4 milióny 3 KK, 4 KK nekúpite v Brne. Jo, takže musíte mať jasne definovanú predstavu o tom budžete a až následne sa bavíme o tom, akú nehnuteľnosť napasujeme z toho budžetu. Jo, takže teraz sa začíname baviť, či chcete panel, alebo chcete cihlu. Jo, rozdiel medzi panelákom a tehelným domom, cihelným domom je proste obrovský. Je tam obrovský rozdiel medzi tom, aký počet metrov chcete. Jo, takže v tomto momente si potrebujete ujasniť a spoločne si sadnite na to, či chcete panelák, či chcete tehlový dom, koľko metrov minimálne potrebujete, koľko izieb, koľko pokojov tam reálne potrebujete. Potrebujete k tomu vedieť, či chcete parkovacie miesto, potrebujete vedieť, či chcete garáž, alebo proste budete parkovať na ulici. Jo, a zároveň tým pádom už máte jasno, či chcete balkón, či je to nutnosť, alebo je to nice to have, alebo chcete terasu. Jo, takže toto je moment,
kedy si urobíte to snívanie, preberiete si teda, či chcete kupovať akúkoľvek nehnuteľnosť a až v tomto momente začíname chodiť na prehliadky. Takže, deň 28. Ukľudníme sa. V tomto momente väčšina mojich klientov sa zblázni. Neviem, čím to je to proste asi nejaký mindset, alebo proste je to niečím nastavené, že ako náhle vy máte schválenú hypotéku, tak si poviete, OK, už máme jasno, ideme na prehliadku, ideme kupovať. A ešte predtým, než máme tú hypotéku schválenú, tak chodia na prehliadky, robia úplne divné rozhodnutia a proste ešte predtým, než tú hypotéku máme schválenú, už našli. Ukľudníme sa. Jo? To znamená, že ako náhle budete chodiť na tie prehliadky, dajte si na to čas, pretože áno, tie byty sú a miznú. A častokrát nastáva taký ten FOMO efekt, to znamená Fear of Missing Out, že vám tá nehnuteľnosť ujde. Ale keďže ste urobili hromadu tejto prípravy, ešte predtým, než sme začali hľadať, tak vy viete, že máte 3 mesiace na to, aby sme úplne v pohode našli tú nehnuteľnosť. Takže ukľudniť sa, pretože ako náhle vy urobíte zbrklé rozhodnutie a podpíšete rezervačku, dostanete sa do stresu. Jo? Takže pohoda, choďte, vráťte sa na začiatok a znova sa vráte na začiatok a premýšľajte, prečo vlastne chcete kupovať ten byt, aby ste kúpili to správne, čo chcete. Pretože to, že teraz aktuálne je na trhu byt, ktorý je 3+1 a vyhovuje všetkým parametrom, je super, ale príde ďalší. A príde ďalší. No, takže tomu verte, že ten ďalší príde. Jo? Ja to vidím sám u seba. My sme mali nastavené parametre, ako náhle sme kupovali byt, že chceme centrum mesta, chceme cihlu, chceme žiadny panelák, chceme tam výťah a nakoniec sme skončili na okraji mesta, v Bystrci, v paneláku, bez výťahu, ale s prístupom do prírody. Jo? Takže tie parametre tej nehnuteľnosti sa menia v čase a je to úplne v pohode. Ale znova vráťte sa na začiatok, čo vlastne chcete riešiť tou nehnuteľnosťou samotnou a až následne choďte na tie prehliadky. Tým, že sme toto si povedali, môžeme ísť na deň 29, prehliadky. Ako náhle budete chodiť na prehliadky, tak si potrebujete urobiť prípravu. A hlavne zhodnúť sa na tom, kto vlastne bude chodiť na tie prehliadky, pretože je rozdiel, či budete chodiť spoločne, sami a vo finále tam budete chodiť dvakrát. Takže toto je za mňa, akože znie to ako malicherná otázka, ale za mňa je strašne dôležitá, pretože ako náhle chodí na tie prehliadky iba jeden, tak aj ten jeden rozhoduje, že či teda čo budete vo finále kupovať. Jo? Takže za mňa toto je strašne dôležité, aby ste mali zohranú predstavu, čo chcete kúpiť a tým pádom môže chodiť iba jeden na tie prehliadky. Ale ako náhle budete kupovať obidvaja a máte trošičku rozdielne predstavy o tom, čo chcete kupovať, tak tým pádom je za mňa vhodné, aby ste chodili na tie prehliadky obidvaja. Ale tým pádom budete potrebovať si zladiť čas. Ak bude tam chodiť iba jeden, bude to ten druhý nahrávať na video? Pre niekoho možno ako je to divná otázka, ale z praxe vidím, že ako náhle ste dvaja, ktorí kupujete, tak tým pádom je dôležité urobiť to rozhodnutie spoločne. A tým pádom môže stať, že budete chodiť jeden ako bude chodiť na sondu a druhý bude chodiť až potom následne spolu, ako náhle si rozhodnete, že áno, ideme do toho a ideme na ďalšiu prehliadku. 29:30. Uvedomenie si jednej veci, že nekupujeme na celý život. A za mňa toto je správny moment, aby ste sa zamysleli nad tým, že ten štartovací byt, ktorý kupujete teraz, nemusíte v ňom žiť do konca života. Je úplne normálne, že po 5 rokoch sa presťahujete a nie je to kotva. Vy môžete kľudne ten byt predať, tá hypotéka sa splatí z toho predaja a môžete kľudne sa presťahovať do ničoho iného, väčšieho, menšieho. To nie je to, že vy tam budete zabetonovaní na 30 rokov najbližších. No, takže vždycky tá nehnuteľnosť sa dá zmeniť. Môžete to kľudne predať. Nie je to žiadna väzba. Za mňa, ako náhle vy máte obavu toho, že ste viazaní ako vaši rodičia na ten byt až do konca života, to nemusí byť tak. Vy môžete kľudne kúpiť 2+1 na začiatku
a až následne kúpiť väčší a väčší byt. Jo? Takže toto je za mňa dôležitý moment na to si uvedomiť, že áno, nie je to plne záväzné. Tak jo, máme za sebou obrovskú fázu celej prípravy a púšťame sa do nakupovania. Dajte si na čas, choďte na tie prehliadky, choďte na čo najväčší počet prehliadok. Za mňa toto je fáza, ktorú si fakt užite, užívajte si to nakupovanie, choďte sa poprechádzať do tej lokality. Takže toto vám veľmi doporučujem. Ísť na tú lokalitu a poobzerať sa to tam. Jo, dajte si fakt 5 dní. Dajte si fakt tých 5 dní. Takže 30 až 35 venujte tej lokalite. Choďte sa tam poprechádzať aj v rozličný čas toho dňa. Nielen počas dňa, ale aj večer. Choďte to navnímať. Ľudia z Brna asi vedia, ako vyzerá cél v noci. Choďte tam, keď chcete kupovať byt na céli, choďte tam v noci, navnímajte to, aby ste vedeli, v akej lokalite kupujete, ako na vás pôsobí, pretože lokalita je jedna z vecí, ktorú na tej nehnuteľnosti nezmeníte. Takže ako náhle chcete kúpiť niečo, kde sa nebudete cítiť bezpečne, tak to nekupujte. Jo, pretože tá lokalita je jediná vec, čo nezmeníte. Jo, takže skúste to tam takže dajte si tam prechádzku, strávte tam pár hodín, choďte si pozrieť, kde sú najbližšie parky, kde je škôlka, kde je základná škola, ako to tam je s dopravou. Fakt to navnímajte a rozhodnite sa, že či táto lokalita je pre vás. Zároveň na konci tohto obdobia, keď už si prejdete fakt tie lokality, naštudujete si to, tak sa zamyslite aj nad tým. 36 je exit. V tomto momente už budete vedieť, že áno, budeme sa sťahovať do vlastného. Ale vy aktuálne ste v nájme. Jo, takže skúste sa pozrieť na tú nájomnú zmluvu, akú výpovednú lehotu tam máte na tej nájomnej zmluve. Jo, ako dlho budete potrebovať tomu vlastníkovi, tomu majiteľovi dať vedieť dopredu, že áno, končíme v nájme a tým pádom budeme potrebovať možno hľadať iného nájomcu, ak tam máte príliš dlhú výpoveď. Alebo potrebujete si naplánovať aj ten prechod, pretože ako náhle vy začnete splácať hypotéku, tak nechcete platiť nájom. Ale býva štandard, že budete potrebovať pokryť jednu splátku nájmu a ich hypotéku zároveň. Takže toto je dobrý moment na to sa zamyslieť, aby ste vedeli, že čo vás čaká. Po tomto všetkom máme fázu nakupovania. A toto vám nechávam 3 mesiace na to, aby ste nakupovali. Choďte si nakupovať, choďte na tie prehliadky a vyberajte ten byt tak dlho, ako budete potrebovať. Pretože budú sa objavovať za tie 3 mesiace nové byty, staré byty, nové byty, novostavby. Choďte na každú jednu a nakupujte. A fakt si dajte na čas. Nerozhodnite sa hneď v prvý deň, dajte si na čas, vyberajte, koľko budete potrebovať a až následne, ako náhle budete ready, tak v tom momente sa pustíme do posledného mesiaca a to je closing time. Takže, posledný mesiac. Samozrejme, záleží od toho, jak dlho ste nakupovali, ale dali sme si časový rámec, že chceme kúpiť do 6 mesiacov na začiatku. Takže, ten posledný mesiac začína v tom 5. Nebudem počítať, koľko to je dní. Poďme úplne odznova. Dáme si teda už fázu uzatvárania obchodu. Uzatváranie obchodu. A toto bude trvať cca mesiac. Jo? Pretože už sme urobili hromadu prípravy na začiatku, urobili sme tam hromadu vecí, ktoré nás pripravili na ten obchod, sme extrémne pripravení na to, aby sme vedeli sa rozhodnúť, či do toho chceme ísť alebo nie. A toto je posledná fáza, ktorú budeme riešiť. Takže, deň číslo 1. Prehliadky. Ako náhle budete už mať za sebou prehliadku, pretože už prehliadky za sebou máte. A doporučujem mať ideálne, a toto nie je štandard,
Ako náhle chodíte na prehliadky, tak, a toto nie je štandard, aby toto robil za vás realitný maklér, ale sú realitní makléri, ktorí zastupujú vyslovene kupujúcich klientov. Sú realitáci, ktorí nezastupujú ako predávajúceho a nepredávajú tie nehnuteľnosti, ale sú realitáci, ktorí fakt zastupujú na tom americkom modelu a, toho kupujúceho klienta. Samozrejme, niečo si za to vezmú, ale dajú vám kompletne lepší prehľad o tej kupovanej nehnuteľnosti. A čo je za mňa najdôležitejšia vec, je, že vám vedia urobiť porovnanie a vedia vám vytiahnuť všetky byty, ktoré sa predávali na tej lokalite za posledný rok. Toto je za mňa veľmi dôležitá vec, pretože schopný realiťák vám vie vytiahnuť ceny nehnuteľností, za koľko sa predali byty v porovnateľnej veľkosti, v porovnateľnom štandarde a tým pádom vie, za koľko sa predávali tie byty v tej konkrétnej lokalite. A prečo je to dôležité? My to vieme použiť na vyjednávanie. Vy ako náhle budete chcieť vyjednávať o cene, tak toho finálneho predávajúceho reálne nezaujíma, že vy máte hypotéku a že budete platiť 30 000 a že proste vám a na to, aby ste to kúpili, tak tým pádom musíte zjednať na cenu. Jeho to nezaujíma. Ale čo zaujíma toho realiťáka, ktorý predáva ten byt, zaujíma to porovnanie tých bytov, za koľko sa predali jednotlivé byty v tej konkrétnej lokalite za posledných 12 mesiacov. Pretože ako náhle sa tam predal na tej istej ulici byt, ktorý je v úplne rovnakom štandarde, úplne rovnaký byt, ale predal sa o 500 000 menej, tak tým pádom vy máte obrovskú vyjednávaciu pozíciu, že môžete použiť túto kartu a vy budete vedieť, že áno, pozrite sa, včera sa tu predal byt, ktorý stal 500 000 menej. Prečo by som nemal platiť za tento byt o 500 000 viac? Keďže tá reálna cena tej nehnuteľnosti je o 500 000 menej. A to je definované tým trhom. Takže tým pádom vy môžete už zobrať tie porovnávané nehnuteľnosti a vyjednávať s nimi takto. No, toto je za mňa o mnoho silnejší moment, ako keď im poviete, že no, tu ešte musíme urobiť rekonštrukciu, tu sú vady, tu chýba okno. Keď budete hľadať tie vady na tej nehnuteľnosti, tak tým pádom tú cenu nezjednáte. No, ale ako náhle urobíte porovnanie tých cien, tak tým pádom máte lepšiu pozíciu na vyjednávanie. A o tom sa môžeme kľudne pobaviť, o tom, ako dávať správne nabídku, tú ponuku na ten byt. Takže ako náhle budete chcieť dávať správne nabídky, nájdete si z toho realiťáka. Ak nemáte, tak vám doporučím realiťačku, s ktorou ja spolupracujem a môžete s ňou spolupracovať a ona vám povie, akú nabídku máte dať na tú nehnuteľnosť. Pretože je veľký rozdiel, keď dávate nabídku na byt, kde za vami stoja ďalší 10 záujemci a z toho 2 majú nachystanú hotovosť. Takže je to obrovský rozdiel, ako náhle tam ste jeden jediný kupujúci, tak vy máte obrovskú možnosť vyjednávať o cene. Ale zároveň, keď za vami stoja ďalší 10 ľudia, tak zabudnite na to, že tam bude nejaký priestor na to vôbec vyjednávať o cene. Takže toto schopný realiťák vie sa na to správne spýtať na tej prehliadke a tým pádom vy viete, ako dať tú nabídku. Jo? Takže deň 2. Vyjednávanie o cene. Vyjednávanie. Pretože vy nemusíte vyjednávať iba o cene. Vy môžete vyjednávať aj o tom, ako dlho budete sa sťahovať do toho, ako dlho od podpisu kupnej zmluvy vy sa budete vôbec sťahovať do toho vlastného bytu. Pretože môže sa stať, že ten predávajúci tam ešte bude potrebovať nejaký čas bývať, kým sa presťahuje do ďalšej nehnuteľnosti. Jo, takže vy si môžete kľudne vyjednávať o tom, že OK, ja vás tam teda nechám bývať v tej mojej už nehnuteľnosti, ale budem chcieť nájom. Pretože vy budete bývať reálne v mojej nehnuteľnosti. Takže toto môže byť kľudne predmetom toho vyjednávania. Na vyjednávanie môže byť kľudne parkovacie miesto, ktoré je pripojené k tomu bytu. Jo? Takže to sú veci, ktoré ten správny realiťák s vami preberie. Takže toto s vami kľudne preberie ten realiťák a veľmi doporučujem nájsť si niekoho schopného, kto vás v tom bude zastupovať a tým pádom môžete reálne kúpiť tú nehnuteľnosť. Pretože to vyjednávanie nie je o tom, že máte oškubať toho predávajúceho čo najviac ako sa dá. Lebo vám to proste nepredá.
ale ide o to, aby ste im dávali tak relevantnú nabídku, aby ste ten byt kúpili a zároveň dohodli tie podmienky toho obchodu. Pretože vy môžete vyjednávať fakt o čomkoľvek, nielen o tej cene. A keďže vy už ste boli na desiatkách prehliadok, tak viete, ako sa hýbu ceny tých nehnuteľností, viete, či sa cena je premrštená alebo nie, pretože máte tak dokonalý prehľad o tom trhu, že môžete kľudne robiť realitného makléra, pretože v tomto momente si začnete premýšľať nad tým, že za čo si ten realiťák berie peniaze, tých 200 000. Jo, pretože ako náhle budete chodiť na prehliadky, tak zistíte, v akej kvalite sú tí realiťáci a povedzme si na rovinu, nie každý realiťák je dobrý realiťák. A tým, že pracujem s realiťákmi, tak vidím, že niektorí realiťáci by si vôbec by nemali robiť túto prácu, pretože ako náhle človek nezdvíha telefón a nereaguje na maily a neberie ľudí na prehliadky, tak nemá čo robiť realiťáka. Ale chápem, keď je tam 60 záujemcov, tak si môže vyberať. Ale stále by mal zdvíhať telefón. Takže, keďže už máme toto za sebou a ten výstup z vyjednávania sú iba 3 reálne scenáre. Buď ste dali tú cenu príliš nízko a ten predávajúci vás poslal do čerta. Za druhé, prebieha tam ešte nejaké vyjednávanie, takže dostávate protinabídka. Alebo je tam tretia vec a to, že akceptovali tú vašu cenu a podpisujeme rezervačku. Takže v tomto momente podpisujeme rezervácii a tu si musíme dať pozor na 3 veci. Potrebujeme si dať pozor na správnu identifikáciu predávajúceho, správnu identifikáciu nehnuteľnosti samotnej, aby tam bol správny byt. Zároveň si potrebujeme identifikovať správne cenu, takže ako náhle by budete mať v rezervačke uvedenú inú cenu, než ako si sa dohodli, tak to treba zmeniť. Výška rezervačnej kaucie, toto je za mňa strašne dôležité. A potom termín, dokedy sa musí podpísať kúpna zmluva. Toto je strašne dôležitá vec, pretože ako náhle vy podpíšete rezervačku, tak tam máte definované častokrát 30 dní na to, aby sa podpísala kúpka. A advokátna úschova a zástavná zmluva. A všetko si to vysvetlíme teraz. Za mňa toto je strašne dôležitá vec. Ako dlhý čas máme na to, aby sme podpísali kúpnu zmluvu. Pretože ako náhle budeme mať 30 dní na to, tak pre nás je to úplne v pohode, pretože hypotéku už máme schválenú. Tu najväčšiu časť, na ktorej sa to zdrží, už máme za sebou, hypotéka je ready. Takže tým pádom, čo nás čaká, je už iba odhad a vytvorenie kúpnych zmluv. Takže tým pádom pre nás tých 30 dní nie je absolútne žiaden problém a môžeme to podpisovať. Ale to je len kvôli tomu, že vy ste pripravení. Ako náhle by ste ešte nemali hypotéku, tak tých 30 dní je šibeničný termín a nedá sa to stihnúť podľa mňa. Jo, samozrejme, ako náhle máme komplikovaný prípad, tak to schválenie hypotéky môže kľudne trvať 3 týždne. A potom máme iba týždeň na to, aby sme podpísali kupky, advokátnu úschovu, zástavné zmluvy a to nechcete riešiť. Jo, takže za mňa to tým, že sme urobili celý ten proces dopredu, tak tých 30 dní pre nás je úplne v pohode. Už sa to budeme užívať. Čo nás čaká ďalej? Budeme podpisovať rezervačku, máme ju skontrolovanú, vieme, aké sú tam sankcie za nedodržanie termínov, vieme, aké sú tam už ďalšie veci. Ako náhle chcete pozrieť, na čo si máte dať pozor pri podpise rezervačky, na to bude mať špeciálne video, takže sa prihláste na odber. Čo je za mňa dôležitá vec, je, že ako náhle podpíšete rezervačku, tak sa zaväzujete, že budete mať do 30 dní podpísanú kúpnu zmluvu. Ale vy ste tú kúpnu zmluvu nevideli. Čo je trošku triky. Ale to je riziko podnikania. Takže toto musíte akceptovať, lebo tú kúpnu zmluvu budete tvoriť vy. Budete ju tvoriť spoločne s advokátom a budeme ju tvoriť spoločne aj s vašim advokátom a s advokátom predávajúcich. Takže toto bude už právničina. Takže vy si tam môžete do tej kúpnej zmluvy zakomponovať, čo len chcete. Jo, všetky termíny, všetky podpisy, všetky tok peňazí, všetko sa tam bude definovať. Ale ešte predtým, než to vo finále urobíme, tak číslo 3 riešime odhad. Keďže budeme kupovať byt, vo väčšine prípadov vieme urobiť ten odhad už online. Pretože
tí odhadci už boli na tých bytoch 200 krát. Už videli každý jeden byt, v paneláku je každý jeden byt úplne rovnaký, takže už tam vôbec nemusia chodiť, pretože už ho videli 6 krát tento rok. Takže tým pádom už sa tam neposiela ani fyzický odhadca, ale robí sa odhad tzv. Od stolu, alebo sa robí odhad online. Čo znamená, že ja potrebujem od realiťáka zistiť list vlastníctva, budem potrebovať vidieť rezervačku, budem potrebovať vidieť výmeru toho bytu, čo potrebujem na nejakom potvrdení a potrebujem fotodokumentáciu. A na základe toho ja zadávam odhad a tým pádom ja ešte predtým, než podpíšem rezervačku, viem, ako nám vyšiel odhad. Toto je strašne dôležitá vec, pretože od toho odhadu sa počíta, koľko je maximum tej hypotéky, ktorú viem použiť. Častokrát je to 90 alebo 80% z hodnoty toho odhadu. Ale ja to potrebujem vedieť ešte predtým, než podpíšem rezervačku, pretože ako náhle mi ten odhad nevyjde, tak tým pádom proste ja môžem použiť iba toľko percent z tej hypotéky a potom budem musieť dokryť tú zostávajúcu časť z vlastných zdrojov. Takže toto je za mňa strašne dôležitá vec a ten odhad musím riešiť čo najrýchlejšej dobe. Takže ako náhle mám vybranú nehnuteľnosť, tak toto mi hneď posielate a ja ten odhad urobím ešte predtým, než vôbec podpíšeme rezervačku. Jo? Takže tak. Ale ako náhle tam mám nejaký neštandardný byt, tak tam potrebujem poslať toho odhadcu fyzicky. Ako náhle tam je obrovská terasa, ako náhle je to ateliér, alebo je tam neštandard v nejakom ohľade, tak ja tam potrebujem toho odhadcu poslať fyzicky a ten odhad trvá cca 14 dní. Jo, takže v tomto momente sa už bavíme aj o tom, že my môžeme podpísať rezervačku, ale do tej rezervačky si doplňame klauzulu, že ako náhle by nám odhad nevyšiel, tak vám ten realiťák vráti časť tej rezervácie, pretože vy si to nemôžete dovoliť kúpiť na hypotéku. Jo, a zároveň ani nechcete kupovať byt, kde vám nevíde ten bankový odhad. Jo, pretože to je dosť relevantná informácia, ten odhad tej banky. No a častokrát sa aj odhalí nejaká právna vada, takže ako náhle je tam babička, ktorá má právo dožitie v tom byte, tak tým pádom vy ten byt vôbec nemôžete kúpiť na hypotéku a musí sa to právo dožitia vymazať, takže to ako ani nejde kúpiť. No, takže toto je za mňa strašne dôležitá vec, aby ste toto mali ten odhad hotový ešte pred rezervačkou. Ak je tam obrovský pretlak na tej nehnuteľnosti, tak môžeme kľudne podpísať rezervačku aj predtým, ale potrebujeme si tam dať do rezervačky dodatok, že ako náhle nám ten odhad nevyjde, tak od toho odstupujeme. Deň číslo 4. Zadávame advokátovi tvorbu kúpnych zmluv, aby nám to skoncipoval. Toto trvá nejaký čas. Kľudne to môže trvať týždeň, kým nám advokát pripraví návrhy kúpnych zmluv. Ako náhle mám hotové kúpne zmluvy, návrhy tých kúpnych zmluv, tú prvotnú formu tých kúpnych zmluv, ja to posielam do banky. Pretože my síce hypotéku máme schválenú, ale nemáme tam zadanú nehnuteľnosť, ktorú chceme kúpiť. Takže v tomto momente ja posielam na banku jak odhad, tak aj ten prvotný návrh kúpnych zmluv a vypracujeme dodatok k tej úverovej zmluve. Jo, takže v tomto momente už máme vybranú nehnuteľnosť, máme hotový odhad, máme pripravené kúpne zmluvy, ktoré budeme reálne v čase podpisovať niekedy, ale ešte ich nemáme podpísané. V tomto momente ja to posielam kompletne túto celú zložku na banku. Banka mi vypracuje dodatok tej úverovej zmluve, do ktorej doplníme tú nehnuteľnosť, ktorú chceme kupovať a následne zadáme tvorbu zástavných zmluv. Ako náhle budeme mať zástavné zmluvy, a zástavné zmluvy je v podstate zmluva, ktorá hovorí o tom, že ako náhle vy by ste prestali hypotéku splácať, tak tá banka má nárok na to, aby predala ten byt a realizovala tú dlžnú částku, ktorú tam má na tom byte. Jo? Takže ona predá ten byt, zoberie tú hypotéku a zbytok vám vyplatí na účet. Jo? Ale toto je jedine v prípade, že by ste nekomunikovali s tou bankou a absolútne neplatili hypotéku 12 mesiacov. Takže v tom momente sa dostanete do toho, že sa realizuje tá zástavná zmluva. Celý ten proces trvá cca týždeň a pol. Takže dostávame sa do dňa číslo 12. V 12. dni už máme návrhy kúpnych zmluv, máme už máme viac menej finálnu verziu kúpnych zmluv, máme zástavné zmluvy. To znamená,
že my si spoločne s realiťákom, kľudne aj so mnou, zvolávame tzv. Podpisovú schôzku. Toto sa rieši s advokátom. Stretneme sa všetci u advokáta, kde budú predávajúci, kde budete vy ako kupujúci a tam sa budú podpisovať 3 veci. Bude sa tam podpisovať kupná zmluva, bude sa tam podpisovať zástavná zmluva a bude sa tam podpisovať advokátna úschova. Tieto 3 veci sa budú všetky podpisovať u advokáta. Takže budeme tam overovať úradne podpisy na kupných zmluvách, úradne podpisovať zástavné zmluvy a rovnako aj advokátnu úschovu. Tá nemusí byť úradne overená, ale bude sa všetko podpisovať. Takže tu vás čaká autogramiáda. Keďže budete podpisovať zmluvy dvakrát pre vás, ako náhle budete dvaja kupujúci, tak budete pre každého jedného z kupujúcich bude jedna kópia. Bude jedna kópia pre banku, jedna kópia pre kataster a pre každého z účastníkov ďalšia kópia. Takže budete podpisovať cca 7 dokumentov naraz. V rámci kupných zmluv, to isté v rámci advokátnych úschov, to isté v rámci zástavných zmluv. Takže budete mať hromadu podpisov. A keďže to musí byť úradne overené na niektorých kópiách, tak toto budete overovať niekedy aj dvakrát. Takže áno, čaká vás hromada podpisov. Pripravte sa na to. Ale môj štandard je, že na tie podpisové schôzky chodím aj ja, aby som dohliadol na to, že budeme mať pre banku a pre kataster overené dostatočný počet zmluv, takže tým pádom aj ja dohliadam na to, aby celá tá schôzka prebehla v pohode a tam tým pádom sa bude všetko podpisovať. Ako náhle budeme mať podpísané kúpne zmluvy, v ktorých je aj definované teda, koľko peňazí pôjde z vlastných peňazí, koľko peňazí pôjde z hypotéky, tak tým pádom máme všetko pripravené na to, aby sme čerpali hypotéku. Takže cca v deň 17. čerpáme. A na to, aby sme vyčerpali, potrebujeme v podstate splniť tzv. Checklist. Banka má hotový checklist vecí, ktoré musíme splniť na to, aby banka vyčerpala. Takže musíme splniť založenie účtu tej banky, musíme splniť, že tá nehnuteľnosť samotná musí byť poistená, musíme splniť to, že ako náhle ste si tam nechali urobiť aj poistenie schopnosti splácať tej hypotéky, tak to musí byť hotové, takže tzv. PPI, to musí byť hotové tiež, ale ja nie som toho fanúšik, takže v drtivej väčšine toto spoločne riešiť nebudeme. Potom musíte poslať vy vlastné zdroje do tej advokátnej úschovy. A vôbec som sa nezmenil ešte o tej advokátnej úschove. Toto je za mňa strašne dôležitá vec. Ako náhle budete kupovať byt alebo akúkoľvek nehnuteľnosť, musí tam byť advokátna úschova. Minimálne advokátna úschova. Je to z toho dôvodu, aby tam bola ochrana vás ako kupujúceho a predávajúceho zároveň, aby sa nestalo to, že vy pošlete tomu predávajúcemu peniaze na účet a skončíte bez peňazí aj bez nehnuteľnosti. Takže práve na to je tam advokát, ktorý uschová tie peniaze až do momentu, kedy vy budete vlastníci tie nehnuteľnosti a až následne posiela peniaze tomu predávajúcemu. Toto je strašne dôležité, aby tam bolo. Ako náhle tam nie je advokátna úschova, tak idete do veľkého rizika. Nedoporučujem to. Samozrejme, sú nejaké špecifické prípady, kedy sa tá advokátna úschova nedá robiť, a môžeme to riešiť ešte notárskou úschovou alebo bankovou úschovou, ale tá advokátna úschova je štandard. Veľmi nedoporučujem realitnú úschovu. Sú realitky, ktoré stále sprostredkujú tú úschovu tých peňazí. Nedoporučujem to. Tak, ako náhle my máme odškrtaný každý jeden tento bod checklistu a už ste poslali aj vy peniaze, tak až v tomto momente posiela banka. A až v tomto momente sú vyčerpané peniaze všetky do advokátnej úschovy a až v tom momente sa posielajú peniaze z banky. Samozrejme. Ešte tomu predchádza jedna vec a to je to, že my musíme mať na katastri už vložený kataster. Na katastri už musíme mať vložené zástavné zmluvy, ktoré sme prednedávnom podpísali. Takže ja na kataster vložím, toto riešim ja za vás. Takže tu nám bude vloženie zástavných zmluv na kataster a tam beží 20 dní ochranná lehota,
na to, aby ten katastér reálne zapísal tú zmluvu. Pretože toto je ochrana na to, aby sa nemohli na katastér vkladať ľubovoľné zmluvy bez toho, aby ten majiteľ o tom vedel. Takže ako náhle sa vloží tá zástavná zmluva na katastér, každému z majiteľov príde echo a príde dopis od katastrálneho úradu, že na vašej nehnuteľnosti sa niečo deje. A máte 20 dní na to, aby ste sa k tomu vyjadrili. Jo? Takže ako náhle tých 20 dní prejde, tak spätne je tá zmluva platná. A toto je dôležité z jedného prostého dôvodu, pretože my už v tomto momente posielame peniaze do advokátnej úschovy a ako náhle sú všetky peniaze v advokátnej úschove, tak sa vkladá kúpna zmluva na katastér. Kúpna zmluva. A až v tomto momente sa posiela tá kúpna zmluva a znova beží 20 dní a vy sa antidatovane spätne stávate majiteľom tej nehnuteľnosti samotnej. Jo, takže ako náhle vy už pošlete všetky peniaze, tak tým pádom sa vkladá kúpna zmluva na katastri a tým pádom vy sa v tento moment stávate majiteľom. Aj keď tam beží ochrana lehota. Jo, takže až v tomto momente sa stávate majiteľom a strieľame šampanské. Tadá! Konec. Není to konec. Ešte nás čaká jedna vec. Prepis energií. V tomto momente ešte prepisujeme energie. A čo nás čaká, najhlavnejšia vec je sťahovanie sa. Toto je tá vec, na ktorú sme všetci čakali, kedy sa konečne môžem presťahovať do tej nehnuteľnosti. A toto je na dohode. Jo, vy si môžete s tým predávajúcim dohodnúť, že či sa budete sťahovať do tej svojej novej kúpenej nehnuteľnosti až v tomto bode, alebo až v tomto bode za 3 mesiace, alebo môžete sa sťahovať už v tomto. Jo, takže toto je kompletne na vás. Vy si to môžete dohodnúť ako chcete. Ako náhle vy si dohodnete ten čas predania tej nehnuteľnosti, tak tým pádom toto je moment, kedy vy sa môžete nasťahovať. V tom momente prepisujete energie, podpisujete tzv. Predávací protokol. A tým pádom už môžete riešiť zapojenie internetu, prepis energií a všetky veci, ktoré sú spojené s tým bydlením. Takže tak. A posledná vec, riešime, kedy začnete platiť hypotéku. Keďže môžu nastať dve situácie. Buď budete tú hypotéku posielať peniaze. Ako veľa ešte raz. Posledná vec, čo nás čaká, je, kedy vlastne budete začať splácať hypotéku. Takže, ako náhle vy pošlete peniaze, alebo teda banka pošle peniaze do tej advokátnej úschovy, povedzme 28. v mesiaci, tak vy za tie 2 dní budete platiť už iba úroky za tie 2 dní do konca mesiaca. Jo, môže sa stať, že to bude proste 2000, 3000, to záleží podľa toho, akú veľkú hypotéku máte. Ale tá prvá veľká splátka bude až 20. alebo 15. podľa toho, jak ste si to nastavili, nasledujúci mesiac. Potom, ako ste poslali peniaze do tej advokátnej úschovy. Jo, takže až 20. budete platiť prvú veľkú splátku hypotéky, a čaká vás to najbližších 30 rokov, ak sa nerozhodnete refinancovať. Takže tak. Wow, a toto je celý proces, čo vás čaká za 6 mesiacov a už vám zostáva len užívať si tú nehnuteľnosť. Takže vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak by ste chceli vedieť viac do detailu, čo vás čaká, pretože toto bolo úplne z rýchlika, tak budem chystať ďalšie videá na túto tému. Ako náhle by ste chceli vedieť viac, neváhajte sa prihlásiť na odber, alebo ako náhle by ste chceli už rovno si prekonzultovať, čo máte riešiť, v ktorej fázi, tak neváhajte sa mi ozvať. Dole v popise videa a zároveň aj v prvom komentári je odkaz na môj kalendár, kde si môžete zabukovať so mnou schôdzku a môžeme sa o tom pobaviť, ako to máte aktuálne nastavené. Prejdeme si celým týmto procesom a budete extrémne pripravení na kúpu vašej nehnuteľnosti. Ja vám ďakujem, majte sa krásne a vidíme sa v ďalších videách. Čaute.